Dobre, dočkaj tu, Ditka, dojde tam za chvíľku hneď. Dobre. Hajdu! Jej! Však iba Orešanci ležia na zemi. Čo je? Banda kokotov! Morko, poďte tam preč. Morko tam. Zabija! To sa môj kokos, čo nič nespravil. Vyjebaný. Do Riti. Ty si taký istý, jak aj to No. Ale vy, poď preč. Poď preč. Lebo tebe keď dajú, tak bude pohreb. Ja som hovoril, že sa budú práť, ja som tam hovoril. Ale štopali do hlavy, kopne rovno. Vyskočia štopami, Krista. Všetci na nohách. Pustite ho sem, trestné oznámení bude na neho, poďte sem, no nechajte ho prejsť. Morko, prehrať si to piť. Pozor, Paťo. Ja som to slovoval, to je zápas, on mi nevedel. Ale ty si nevedel. Paťo, ukáž. Takto by to bolo cedovať. Ja som len hovoril, že nehovoril to medzi čo by ste to pozreli? Tak ale všetko to možné Čo ich nechal na mňa dokopali, rozumný? No? Ich zoberú do kabín, to nemôžeme my robiť zle. O čem vyprávaš? Policajtov ste mali zavolať. Budem čúvať ako kopu na zemi, ne? Čo nevoláte? Policajtov. Si len toho rozhodcu vyrúbte, ne? To bol kokos, najmä Opičáš, dobrá, ja tam máte mňa kupačku, kurva. Keby som sa neodril, Čo sa volíš? Čo sa volíš, kurva? Dobrý. Čo je? Stále do piče za týmne.
Jedna, konec. Michael. Ali su interne sposobnike da bude Čo sa bojíš?